A práve sa začala cena KPMG, 24. ročník prípravnej ceny rovina prvej kategórie na 1200 metrov, 6000 eur pre štvoročné a staršie, pre trojročné a staršie kone s 12 aktérmi. Je to okamžite po štarte veľmi rýchle a natiahnuté dopredu. Vypal Distant Rocket na druhej pozícii, potom pri bariére Tulum. Zvonka si pozíciu vylepšuje aj Bright Sand a takisto je tam Crystal Gem, Roddy Queen a ďalšie kone. V strede pola potom máme doktora Guru, pred ním napreduje Double Piccolo, je tam aj All the Evil a s obrovskou stratou na chvoste pola Vanilka, ktorá mala problémy pred štartom a dá sa, že už ide iba na dokončenie. Zhruba 450 metrov pred cieľom sa kone vyvážajú z oblúka do finálnej roviny. Pred nami je posledných 300 metrov, stále je to pomerne prekvapivo. Distant Rocket, ale už sa tam vynára aj Alfcona a je tam ešte aj Bright Sand. Zvonka prichádza All the Evil. Zdá sa, že už nikto iný tieto dosti nevyhrá. Alfcona s plnými šancami bojuje prekvapivo s Distant Rocketom. Alfcona víťazí o dĺžku pred Distant Rocketom na tretej pozícii, potom bude All the Evil, ďalej Bright Sand a Dr. Guru bez peňazí, Double Piccolo, Silent Blessing, ďalej Robinson Crusoe, Crystal Gem, Tulum a dobeh uzatvárajú Roddy Queen